Dovoľte, aby som v tejto chvíli oznámil, že sa budem uchádzať v nasledujúcich komunálnych voľbách o hlasy všetkých Banskobystričaniek a Banskobystričanov, že chcem opäť kandidovať v nasledujúcich komunálnych voľbách na pozíciu primátora Banskej Bystrice. Kandidovať budem opäť ako nezávislý, nestranický kandidát, ktorý sa bude uchádzať o podporu obyvateľov nášho mesta. Myslím si, že procesy, ktoré sme nastavili, prebiehajú dobre a chcem ich aj naďalej tak ako doteraz rozvíjať naše mesto a chcem do toho naozaj dávať celé moje srdce. Banská Bystrica napreduje, stavia sa na nohy, ožíva to tu. Chcel by som sa poďakovať aj zároveň za všetkých handicapovaných ľudí, lebo pán Nocko robí pre nich dosť veľa. Má svoju víziu a to je to, čo si myslím, že my ako obyvatelia Banskej Bystrice potrebujeme. Je to naozaj správny človek na správnom mieste, ktorý drží slovo, má výnimočné líderské schopnosti. Podporil som Jána Nocka pred 4 rokmi, urobím to aj teraz. Z jedného prostého dôvodu, je to zatiaľ najlepší primátor, aké mesto malo. A dokázal stmeliť všetky vysokoškolské inštitúcie tak, že dokážeme všetci pracovať v prospech tohto krásneho mesta. Určite budem podporovať kandidatúru pána primátora a verím, že bude úspešná.